Dobrý deň, moje meno je Alojzia Kováčová, pracujem ako terapeut v terapeutickom detoxikačnom centre Zlaté Moravce. Chcem sa prihovoriť záujemcom tejto stránky, na ktorej sa práve nachádzate. Myslím, že na tejto stránke sú ľudia, ktorým nie je ľahostajný ich stav zdravotný, alebo chcú predísť preventívne zdravotným problémom. Potom ste na správnom mieste. Túto metódu doktora Jonáša som si vybrala veľmi starostlivo, pretože nechcela som v tej dobe študovať niečo, čo bude mať minimálnu úspešnosť. A nechcela som v žiadnom prípade, aby to bol len biznis. Celý život som mala rôzne zdravotné problémy, psychické aj fyzické. A ak človek má nejaký problém, tak hľadá pomoc, ako vy na tejto stránke. S odstupom času všetko, čo ma v živote stretlo, dobré aj zlé, malo a aj má svoj zmysel. Viem, že keby som neprešla rôznymi problémami, nedostala by som sa k tejto úžasnej metóde zvanej riadená a kontrolovaná detoxikácia organizmu. Vyštudovala som pôvodne hygienu a od tej doby mám záujem, doslova koníček, zaoberať sa rôznymi alternatívnymi formami liečby, ako sú bylinky, liečenie prírodnými šťavami, liečba silvovou metódou a tak ďalej. No zistila som, že to nestačí. Absolútne uspokojenie a nadšenie som získala až v metóde nášho pána doktora Jonáša, ktorý svoju metódu vyvíjal 30 rokov. A to je už čo povedať. Chcela by som vám priblížiť, ako to vlastne funguje. Úspešnosť tejto metódy je 90 až 95%. Bežne v iných metódach 50%. To znamená, že 95 ľudí zo 100 môže byť vyliečených. Hovorím môže, pretože to závisí na disciplíne môjho klienta. Neskutočne si vážim klienta, ktorý absolvuje kompletne celý proces riadenej a kontrolovanej detoxikácii, pretože jeho a môj úspech je zaručený. Slovo detoxikácia, tak ako aj láska, je pochopené u každého ináč. Existuje tzv. Všeobecná detoxikácia, kedy detoxikujeme klienta od rôznych toxínov, ale nevieme to skontrolovať. Akých toxínov? Aby to bolo lepšie pochopené, napríklad detoxikácia chlorelov. Prečo som si zamilovala túto metódu, je práve ten rozdiel, alebo práve to, že môžem cielene hľadať zdroj zdravotného problému a zároveň si ho odkontrolovať. Sú ľudia, ktorí hovoria, idem pracovať na sebe. Ale čo je to práca na sebe? Chcem byť lepším človekom, chcem byť sebavedomejším, nechcem mať strach, nechcem byť žiarlivý, nechcem byť nervózny a tak ďalej. No je to veľmi ťažké, tak ako hovorí náš pán doktor Jonáš. Veľmi ťažké u týchto ľudí preto, že pokiaľ už pociťujú dlhodobo tento negatívny stav, ich negatívne emócie, je to veľmi ťažko dosiahnuteľné, pretože to, akí sú, im diktujú určité toxíny a ložiska v mozgu, v jednotlivých orgánoch, tkanivách, v medzibunkovom priestore
A dostávame sa tak priamo k riešeniu príčiny vášho zdravotného problému, a to je ložisko a voľný toxín, ktorý môže byť živý alebo neživý. Medzi živé toxíny patria napríklad baktérie, vírusy, plesne a tak ďalej. Neživé toxíny, napríklad radioaktívne látky, ťažké kovy, chemické látky. A mohli by sme takto pokračovať ďalej. Chcela by som spomenúť aj psychotoxíny, napríklad boreliový toxín, toxoplasmózový toxín, gliadín, to je napríklad pšeničný lepok a tak ďalej. Čo je to ložisko? Ložisko je, predstavte si ho napríklad ako špendlíkovú hlavičku, ktorá je vnútri vyplnená určitými toxínmi. Je to vlastne útvar, ktorý je obalený hlienom a vo vnútri sú baktérie, vírusy a tak ďalej. Nebezpečnosť tohoto ložiska je, že to, čo sa vo vnútri nachádza, sa nemôže množiť, tým pádom zdroj tohto ložiska je jedovatý a vylučuje ako svoju bojovú látku cez tento hlien toxín. Ložisko a toxín nám oslabuje imunitu tohto tkaniva, je hlboko narušená, vlastne začne chradnúť. Nebezpečenstvo týchto ložísk je aj v tom, že keďže tento orgán je oslabený, dáva nesprávne impulzy a informácie do mozgu. A keďže mozog je hlavné riadiace centrum, vzniká začarovaný kruh problémov. Keď rozbijeme tento útvar a vylúčime voľný toxín, orgán sa začne regenerovať. Príklad, keď máme veľmi založiskovanú pečeň, človek môže byť agresívny. Ako náhle sa pečeň očistí od ložísk a toxínov, človek sa stáva kľudným, ale platí to aj opačne, že ak sme agresívni, poškodzujeme si pečeň. Nastávajú poruchy metabolizmu tukov, cholesterolu, problém aterosklerózy, problém alergie, autoimunity, oslabenie protinádorovej imunity a tak ďalej. Takto som iba v skratke načetla, ako to funguje. Mohli by sme spomenúť každý jeden orgán a problém s ním spojený. Veľmi zaujímavé je pre mňa, že nestačí odstrániť iba toxín z daného problémového tkaniva alebo orgánu, ale môžeme ho priam vyhľadať, skadiaľ ide a kde je založiskovaný. Napríklad môže byť skrytý v čeľustných dutinách, v prsnej žľaze, v žlčníkovom kameni, obličkovom kameni, srdcovom svale a tak ďalej. Pokiaľ by sme likvidovali iba voľný toxín mimo ložísk, klient by mal iba krátkodobé zlepšenie, lebo problém a zdroj problému je práve ložisko, ktoré treba rozrušiť, produkujúce daný toxín, napríklad parazitárny, vírusový, bakteriálny, boreliový, toxoplasmózový, mykotoxíny, rikeciový a tak ďalej. Keď dôjde k vyčisteniu metódou doktora Jonáša, snažíme sa klientovi pomôcť daný orgán alebo celý organizmus zregenerovať kvalitnými doplnkami výživy. To znamená, že musia mať maximálnu vstrebateľnosť, to je 98%, a účinnosť. Bežne vstrebateľnosť v doplnkoch výživy, ktoré kupujeme napríklad v lekárni, je 5% až 40%. S doplnkami výživy nepracujem pre žiadnu firmu, ako by to niektorí páni riaditelia z niektorých nemenovaných firiem chceli, ale vyberám si iba to naj z každej firmy. A keďže je to výber z výberu, tak to funguje.
Kedysi som doplnky výživy neuznávala, ale pochopila som, že majú miesto v mojej práci, pretože dodávajú organizmu to, čo bežná strava nemôže nahradiť. Pretože pôdy sú zlikvidované chemickými postrekmi, pôdne baktérie sú zničené, ktoré vlastne majú za úlohu prežrať neživý minerál, napríklad ako nerast, výsledkom čoho by si mala rastlinka vytvoriť organický minerál. Preto používam aj koloidný minerál, ktorý si môžete pozrieť, keď kliknete na odkaz, ktorý sa nachádza na pravej strane mojej web stránky. Minerály sú základom pre fungovanie vitamínov a enzymov. Bez enzymov nevznikne žiadna biochemická reakcia, ktorá je základom udržania života na Zemi. No ani to nestačí. Klienta sa snažím nasmerovať správnemu a zdravému stravovaniu, ktoré obzvlášť pri niektorých diagnózach, ako napríklad Crohnova choroba, úlcerozná kolitída, celiakia, kandidóza a tak ďalej. Je to nevyhnutné. A pracujeme aj podľa zásad stravovania podľa krvných skupín. Nechcem vás dlho zdržovať, ale poďme k metóde nášho pána doktora Jonáša. Ale ešte prv, než dôjdem k metóde doktora Jonáša, chcela by som povedať, čo ma zaujalo na internete, že to, čo je zdravie, hovorí o tom Svetová zdravotnícka organizácia a to, že zdravie je vtedy, keď máme zdravie psychické, fyzické, emočné a duchovné. Keď chýba jedno z tejto štvormozaiky, človek nemôže byť zdravý. Veľmi rada by som pohovorila o týchto vzájomných vzťahoch, prepojenia, ale je to na dlhšie. No prečo som to spomenula je, že touto metódou môžeme riešiť klienta, jeho psychické telo, fyzické, emočné a duchovné. Ak vyriešim touto metódou telo fyzické, emočné a psychické, človek môže nájsť cestu k duchovnu ako pevný bod zvládnutia svojho života. Viac o tejto metóde osobne. Chcela by som len povedať, že nie som proti žiadnej alternatívnej metóde, ako napríklad homeopatia, akupunktúra, akupresúra, ale aj tak som presvedčená, pretože vidím výsledky, že táto metóda je jedna z najúčinnejších, pretože rieši do hĺbky psychický aj fyzický problém. Výsledok si odkontrolujem prístrojom Salvia, ktorý podotýkam môžu mať aj iné firmy, no nepoužívajú metódu nášho pána doktora Jonáša. Povedzme, že používajú len doplnky výživy. A čo by som veľmi chcela podotknúť, že ten, kto pracuje s prístrojom Salvia, musí skutočne vedieť správne a presne testovať toxíny a ložiská tela. Dúfam, že som aspoň trochu priblížila môj pohľad na celostný prístup ku klientovi v našom centre. A prajem vám správne rozhodnutie. Ďakujem.